Na Mestskom úrade v Handlovej a vo všetkých mestských organizáciách boli v útorok už po 14. krát otvorené všetky dvere. Hlavnou témou tohto ročníka bolo triedenie odpadu. 16. októbra bolo v handlovských mestských organizáciách plno už od rána. Kinosála kultúrneho domu praskala vo švíkoch. Už po druhýkrát je spojený aj s takou veľmi krásnou aktivitou, ako je Ekotop film, ktorý nám vlastne zamestnáva aj detičky už počas dopoludnia, kde majú pripravený junior festival. Ekotop film hravou formou učí deti a mládež všetkých vekových kategórií, ako šetriť prírodu. Akcia bola veľmi vydarená. Ekotop film je veľmi dobrý nápad z toho pohľadu, že pôsobí na mladých ľudí a mladú nastupujúcu generáciu je niečo, čo sa v živote naozaj opláca. A vy ste ešte spomínali, že budete s tým ďalej pracovať, že budete sa o tom vyprávať. Určite áno, pretože budeme venovať priestor jednak na triednických hodinách a jednak na hodinách, ktoré priamo súvisia s danou problematikou. A budeme rozoberať to, čo sme tu dnes videli a ako v budúcnosti by sme sa mali my ako ľudia k tej prírode správať. Vzalo ti to niečo? Zaujímal ťa ten film? Áno, zaujímal ma o tom, lebo vlastne my ľudia tým, že sme poldení a leniví, ničíme planetu. Príroda sa mi tam páčila, by som sa aj pridal do tej skupiny tých. Ochranci, nejaké ochrancovia alebo niečo také? A ty ako to vnímaš? Ničíme dosť prírodu? Mali by sme to zmeniť? Mali by sme to zmeniť. Spoločnosť Hater Handlová prezentovala v dopoludnejších hodinách na námestí techniku, ktorú budú využívať na kompostovanie. V centre mesta sa rozložil aj automotoklub Baník Handlová s dopravným ihriskom. Deti si mohli v praxi overiť, či poznajú dopravné značky. Bicyklujeme sa a dopravné one značky sú tu. A čo si sa tu zatiaľ naučil? Čo tu je dôležité na tom dopravnom ihrisku sledovať? To je stop a to je všetko. Musíš ako cyklista dodržovať aj ty nejaké predpisy? Áno. A ako sa dávajú napríklad smerovky? Smerovky? Takto. Čím? S takou pačkou. Ale ty ako dávaš smerovky, keď chceš odbočiť? Cyklista? Tak. Čím? S rukou. To, že keď ideme, že máme zastať, máme sa pozrieť doprava, doľava a potom máme ukázať smerovku a ísť. Aj vo veľkej zasadačke mestského úradu bolo počas dňa otvorených dverí plno. Čo sme veľmi radi, tento rok sa nám veľká zasadacia miestnosť naplnila 200 detí, takže naozaj už nebolo ani kde sedieť. No a v podstate bola tu prezentácia našich organizácií, keďže Základná umelecká škola patrí tiež pod mesto Handlová. Mali sme tam poslancov, ktorí jednotlivo zastrešujú určité oblasti, takže boli tam poslanci, ktorých domenov šport, ale samozrejme aj triedenie odpadu, respektíve iná sociálna oblasť. Takže takto sa to začalo. No a bolo to veľmi slávnosť, veľmi pekné, mali sme tu hviezdy. Týmto by sme možno chceli dať aj do povedomia Handlovčanom, že takí speváci ako je Slavo Dobrodka alebo malá Adelka Gazdiková nám šíria dobré meno tohto mesta. Možno, že až tak veľa o nich nepočuli, ale predstavili sa nám a bolo to naozaj na zimomriavky. No a samozrejme aj naše flauty z odboru hudobného pod vedením Zuzky Anielovej. Do veľkej zasadacej miestnosti prišla aj rodina Gričovcov. Veríme, že už v septembri si Handlovčania všimli aj billboardy, kde bola rodina Gričových zobrazená a sme veľmi radi, že Základná umelecká škola Litranu dramatický krúžok nám zmotňuje to, ako by mala vyzerať super rodinka, ktorý všetci triedia. A takže máme tam pani Gričovú, pána Griča a každý znázorňuje nejakú zložku a prišli nám opäť aj na deň otvorených dverí. Sú to nositelia myšlienky, ktorých môžu stretnúť Handlovčania aj počas dňa otvorených dverí na námestí Baníkov. Pýtame sa ľudí na námestí, že či triedia odpad, či do akého koša, čo by dali a tak. Separujú, ale ja, čo som dosť prekvapená, že väčšinou mladí ľudia nevedia, čo patrí do akých košov, čo som si myslela, že práve to bude naopak. Ty si žltá, lebo je plast, hej? Áno, presne. Ty separuješ doma? Samozrejme. Dobre, myslím si, že toto je dobrý spôsob, ako tým ľuďom možno približiť túto vec, túto problematiku? Samozrejme, no väčšinou niektorí ľudia fakt nevedia, ale tak podľa mňa treba im to vysvetliť, lebo aj našu planetu treba chrániť. Dvere do Korán boli otvorené aj v centre voľného času a v mestskej knižnici, kde mali pre žiakov pripravené súťaže. Deťom sa páčil aj výhľad zo strechy kultúrneho domu s okuliarmi, cez ktoré mohli pozorovať slnko. Hvezdár Fabian Fantura im ukázal aj astronomický ďalekohľad. Samospráva pripravila na tento ročník aj jednu novinku. Predstavovali sme minulý rok mesto Handlová ako zelené mesto, tak trošku pokračujeme aj tento rok s tým, že predstavujeme, môžeme povedať v podmienkach samosprávy, unikátnu mapu, kde v podstate ukazujeme cyklistické a turistické trasy, ktoré nikdy predtým neboli. Je to pevná mapa, ktorá momentálne je umiestnená na úradnej tabuli mesta, ktorá tu nikdy doposiaľ nebola, tak sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Filmový festival pokračoval aj v popoludní
popoludnejších hodinách. Súčasťou tohto ročníka je aj diskusia, kde máme pozvaného aj pána z Priateľov zeme. Je to pán, ktorý vie zrecyklovať a skompostovať úplne všetko. A to je v nadväznosti na to, že v meste Handlova sa momentálne rieši veľmi jeden krásny projekt za takmer 1 000 000 eur a týka sa kompostovania. Chceme predstaviť, že čo sa robí s odpadmi v meste Handlova. Ja osobne mám takú krátku prezentáciu, kde chcem ukázať, že ako triedi Handlova, koľko odpadu dáva na skládky a kde sú nejaké rezervy. A veľmi dôležitá vec, čo môžu urobiť, aby sa zmenil ten stav v odpadovom hospodárstve v Handlovej k lepšiemu. A potom mám ešte takú krátku tabulku o tom, že ak sa nezmení ten systém nakladania s odpadmi, keď sa nezačne viacej triediť, koľko to bude stáť obyvateľov, pretože vláda schválila nedávno zvýšenie poplatku za skládkovanie odpadu, takže tam mám prepočty, že koľko budú vlastne ľudia navyše platiť, ak nezačnú viacej triediť a kompostovať. V porovnaní s ostatnými slovenskými mestami nie je Handlová na tom až tak zle. Niektoré obce netriedia takmer vôbec a niektoré triedia okolo 50%, vy ste v strede okolo 25%, takže ste taký zlatý stred. Čo musím ale povedať, ste stále pod priemer Slovenska, pretože Slovensko v roku 2017 striedilo 29,1%, takže 25 niečo je pod priemer. Rezervy tam určite ešte nejaké sú. Samozrejme, nestačí len o tom rozprávať, treba mať vytvorené podmienky. Ideálne je, keď sa dokáže ekonomicky motivovať obyvateľ, aby lepšie triedil a kompostoval. Tie systémy sú na Slovensku, v Európe, všade vo svete, takže ako je od čoho odkúkať, len treba sa začať o tom otvorene rozprávať. Podmienky na separovanie všetkých zložiek vytvára Handlovčanom mesto v spolupráci s firmou Hatter Handlová. Konateľ firmy predstavil prítomným celý systém kompostovania, ktoré samospráva plánuje spustiť začiatkom budúceho roka. Počas tohto ročnej letnej turistickej sezóny ponúklo Kultúrne centrum Bojnice 102 programov, z toho 40 koncertov. Novinkou bol festival jazzu, ktorý sa stretol s veľkým záujmom divákov. Vyplynulo to z predloženého vyhodnotenia sezóny na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období. Konalo sa 18. októbra. V balíku podujatí v tohto ročnej letnej turistickej sezóne sú aj tie, ktoré robí Kultúrne centrum v spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Horná Nitra Bojnice. No a práve tento rok ukázal, že tá spolupráca má zmysel, ako sme si ju nastavili v meste Bojnice s ovocerkou, a budúci rok chceme v tom pokračovať. Poslanci v tejto súvislosti schválili plán aktivít na rok 2019, ktoré obe organizácie urobia spoločne. Cieľom je zmeniť jednodňového turistu na viacdňového. Takých región pre rozvoj cestovného ruchu potrebuje. Čiže ponúknuť taký program, že jednodňoví turisti sa rozhodnú zostať u nás dlhšie. Vtedy to má zmysel aj ekonomicky, aby aj mesto, aj región malo viacej financií z turizmu. A chceme robiť akcie každý mesiac od jary do jesene. Nejakú jednu silnú nosnú akciu by sme chceli robiť. V pláne je podujatie na veľkonočný víkend, v máji mesiac lásky na námestí, v júni náväznosť na rozprávkový zámok. Chýbať nebude letná výstava Svoch, na jeseň je naplánovaný festival Tekvíc. Sezónu uzatvorí Bojnický kračún. Aktivity by mali stať 50 000 eur, podieľať na financovaní by sa malo Kultúrne centrum aj oblastná organizácia. Tá výhoda OCR-ky a spolupráce v nej je, že samozrejme aj mesto, keď dá mimoriadny vklad, potom je možnosť čerpať alebo uchádzať sa o štátnu dotáciu, čo je oficiálna podpora štátu, ako rozvíja cestovný ruch, a tým pádom zase mesto dostane peniaze na niečo, čo zase v turizme môže využiť zo štátnych zdrojov. Letná sezóna priaznivo dopadla aj pri prevádzkovaní plážového kúpaliska. Otvorené bolo 44 dní a služby využilo 8 000 ľudí. Tržby boli asi o 3 000 eur vyššie ako v lani. Čo podľa nás zapríčinilo mierne navýšenie ceny vstupného. O zlepšení podmienok na plážovom kúpalisku a jeho modernizácii sa hovorí už niekoľko rokov. Technické služby majú pripravený projekt jeho rekonštrukcie. Čo sa týka technológie ohrevu vody, vybavenia strojovní, chemickej úpravy, kde sú vyčíslené náklady na túto rekonštrukciu zhruba vo výške 468 000 eur. Záleží od finančných možností mesta, ktoré z týchto práca budú realizovať. V súvislosti s tým poslanci v uznesení požiadali riaditeľa technických služieb o vypracovanie etapizácie prác v rámci predloženej projektovej dokumentácie. O 30 000 eur viac v porovnaní s minulým rokom vybrali technické služby na parkovnom na mestských parkoviskách. Veľmi nám pomohlo otvorenie výhľadkovej veže Čajka v oblakoch, ktoré pritiahlo návštevníkov do
nášho mesta, tým pádom sa nám zvýšila návštevnosť na parkoviskách. Poslanecký zbor schválil dobrovoľný členský príspevok do oblastnej organizácie cestovného ruchu vo výške 3400 eur na organizovanie podujatia Bojnický kračun 2018 a zároveň poskytnutie priestorov v kultúrnom centre na túto akciu, ale i príspevok 4000 eur za organizovanie podujatia 100 spoločných československých rokov. Zelenú dostala druhá úprava rozpočtu základnej školy s materskou školou. Ide o presun financií v rámci položiek rozpočtu, pričom škola zrealizuje niektoré investície ako oprava odkvapových chodníkov a vstupného schodiska do materskej školy, dokončenie tamojšieho ihriska, vybudovanie oddychovej zóny pre žiakov prvého stupňa základnej školy. Poslanci tiež schválili druhú úpravu rozpočtu základnej umeleckej školy a v nej financie na obstaranie orgánu pre výučbu cirkevnej hudby. Štvrtou tohtoročnou úpravou prešiel rozpočet technických služieb. Nie však požiadavka na navýšenie rozpočtu organizácie zo strany mesta. Týchto 17 tisíc sme žiadali na nákup techniky na zimnú údržbu chodníkov a na platy ľudí, ktorí budú túto zimnú údržbu vykonávať. Podľa novej legislatívnej úpravy sa budú technické služby musieť starať o chodníky v celom meste, čo je 21 kilometrov. Či to zvládnu, je otázne. Záleží od finančných možností a aj od personálnych, pretože momentálne je dosť ťažko zohnať ľudí, ktorí by boli schopní a ochotní takúto činnosť vykonávať. Poslanci tiež zobrali na vedomie informáciu o pripravenom pláne dopravnej obslužnosti, ktorý samospráva predstaví obyvateľom mesta na samostatnom stretnutí. Niektorým poslancom v programe rokovania chýbal návrh všeobecne záväzného nariadenia o príspevku pri narodení dieťaťa pre obyvateľov mesta. Vyplácanie príspevku schválilo zastupiteľstvo jednohlasne uznesením ešte na majovom rokovaní a návrh VZN doteraz nebol pripravený tak, aby mohol začať platiť od 1. januára 2019. Aby mohol byť zahrnutý tento finančný obnos aj do prípravy rozpočtu na rok 2019. Takéto VZN-ko samozrejme bude pripravené, vzhľadom na to, že v uznesení je dátum účinnosti od 1.1.2019, ešte je čas v novembrovom, poprípade v decembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva, aby toto VZN-ko bolo schválené. Vzhľadom na to, že toto VZN-ko súvisí aj s rozpočtom mesta, bude zaradené na rokovanie spolu s ďalšími VZN-kami, ktoré súvisia priamo s rozpočtom na ďalšie roky. Ja si myslím, že bolo potrebné využiť zhodu poslancov, ktorí jednohlasne schválili toto uznesenie, a netvrdím, že sa s ním nestotožní aj nasledujúci poslanecký zbor, ale to nebudeme garantovať. Takže ja si myslím, že treba vyslať signál občanom, že mesto má záujem podporovať mladé rodiny a podľa mňa to nie je taký problém, aby mestský úrad nevedel takýto dokument pripraviť v stanovenom termíne. Ja si myslím, že takýto dobrý nápad každý s radosťou uvíta a podporí ho. VZN-ko je účinné 15. dňom po zverejnení, čiže posledné mestské zastupiteľstvo, na ktorom môže byť schválené, vychádza na nejakého 12. decembra. V diskusii sa obyvatelia vrátili opäť k témam, ktoré rezonujú takmer na každom zastupiteľstve. Ide o výstavbu detských ihrísk v častiach Dubnica a Lúčky, renováciu verejného osvetlenia, zriadenie materskej školy v Dubnici, rekonštrukcie miestnych komunikácií, obnova kamerového systému v meste. Samospráva má pripravené projekty a peniaze na ne chce získať z eurofondov, alebo ich bude financovať z vlastných zdrojov. Premietne sa to v budúcoročnom rozpočte. V pondelkovom regióne si môžete pozrieť reportáž o tom, že žlté, zelené, modré a červené značky na stromoch nie sú len pásiky, ktoré tam niekto namaľoval, ale že za každou jednou sa ukrýva práca celých generácií značkárov, dobrovoľníkov. Dovidenia.